Máš domy na trénera? Môžem začať, jasne. Dobrý večer, pán tréner. Najskôr teda otázka na zdravotný stav hráčov. Či je niekto, s kým nemôžete určite zajtra počítať? Zdravotnému stavu sa vyjadrím tak, že určite nebude k dispozícii Ivan Šranc. Urobili sme maximum, ale nie je 100% zdravotne v poriadku a ďalšie následné zranenie riskovať nebudeme. Denis Vavro, to všetci viete, je v karanténe, tak ten k dispozícii nie je a ostatní hráči počkám si ešte na tento tréning pre zápasový a potom uvidím, že či v podstate je to úplne všetko v poriadku, ale predbiehať tento tréning by som nechcel, takže momentálne všetko OK. Ďakujem. Nadviažem ešte na to, čo sa riešilo s Marekom. Uvažujete, že ho nasadíte podobne ako v tom pamätnom zápase, keď sme nad Španielmi vyhrali na Hrodútoku? Tak ja nebudem predbiehať stratégiu na zajtrajší zápas. Ja to veľmi nerad robím cez médiá. Myslím si, že to je fér hlavne k hradskej kabíne a my sa pripravujeme samozrejme na Španielsko už 4 dní a tých variant bolo viacero a uvidíme vlastne po dnešnom tréningu, ako sa rozhodneme a samozrejme tých variant je viac. Ďakujem. Ešte? Pýtam sa aj vás to isté, čo Mareka, ako vy vnímate ten súčasný španielský tím aj vzhľadom na to, že teda boli veľkým favoritom aj na celkové víťazstvo na turnaji, ale veľmi si to skomplikovali na úvod. Pre mňa sú stále veľkým favoritom turnaja. Samozrejme, že momentálna situácia v skupine je taká, aká je a my sme skupina, kde sa môže udiať fakt všetko od toho, že ktokoľvek z nás postupí, tak aj nepostupí, čo je veľmi dobré pre nás, lebo my sme prišli na turnaj s tým, že chceme zohrať dôležitú úlohu a odohrať dobré zápasy a to sa nám aj podarilo. Takže z tohto pohľadu Španielsko je favorit. Pre mňa osobne kvalita mužstva je o kvalite hráčov a individuálna kvalita španielských hráčov je obrovská. Hrávajú v kluboch, v top európskych družstvách a myslím si, že príchodom Busquetsa sa ich kvalita v strede ihriska ešte zvýši a ukludní. Takže je to družstvo, ktoré má ambíciu, podľa mňa, má tie najvyššie ambície, stále ich malo a na tom sa nič nezmenilo ani tými dvoma zápasmi, ktoré nezvládli v koncovke. Ďakujem. Ďakujem. José Antonio Espina, nech sa páči. Otázka. Teraz uvidíme, či to bude fungovať. Hola, buenas tardes. Stefan, José Antonio Espina, Diario AS. Quería preguntarle por el césped del estadio de la Cartuja. No sé si ha tenido ya ocasión de verlo, el césped. ¿Qué le ha parecido? Y si piensa que no está en buenas condiciones. Dobrý deň, prajem. Tak bol som na ňom sa prejsť teraz pred touto časovou konferenciou a nejakým spôsobom to neviem vyhodnotiť. Momentálne uvidíme, ako budú na ňo hráči reagovať v tréningu a potom bude múdrejší, ale na prvý pohľad ja až taký veľký problém nevidím. Ďakujem. Mirko Antol, nech sa páči. Idem, pán tréner. Pred 5 rokmi išlo Slovensko v podstate v podobnej situácii do toho posledného zápasu s Anglickom. Očakávate možno podobný zápas a bude treba podobný heroický výkon ako vtedy, keď nakoniec sa podarila uhrať tá remíza? Ďakujem pekne. Tak heroický výkon bude potrebný naštandardný výkon z našej strany, ktorý v podstate podľa mňa v prvých dvoch zápasoch sme sa snažili podať a samozrejme, keď nadviažeme v útočnej fáze na kvalitu, tak môžeme byť v tom zápase úspešní. Porovnávať tie zápasy je veľmi komplikované, keďže ten prvý zápas sme hrali proti Anglicku a aj v podstate s iným hradským kádrom, takže tie zápasy by som neporovnával. Každý zápas má vlastnú históriu, začína od stavu 0-0 a ja verím, že ten, ktorý odohrajeme zajtra, bude tiež takto pamätný ako ten s Anglickom. Ďakujem. Mirko, máš ešte otázky? Ešte tieto, čo tu prišli. Pán tréner, pred súbojom s Polskom vás vyrušil v príprave poplach na hoteli pred Švedmi, pozitívne nálezy na koronavírus. Máte teraz už konečne relatívne pokoj na prípravu? Tak momentálne všetko je v poriadku. Včera sme
realizovali transfer z Petrohradu do Sevilly a momentálne je všetko podľa plánu a radšej nebudem predbiehať, takže ja verím, že všetko bude OK. Mirko, Antol, nech sa páči ešte otázka. Tie prvé dva zápasy Španielov, ak môžete trošku približiť, že čo vám ukázali proti Poľsku, proti Švédsku, že akým spôsobom by sa dalo na Španielov ísť? Ďakujem. Španieli v tých zápasoch obidvoch ukázali vysokú kvalitu. Je to mužstvo, ktoré chce byť silné na lopte, dominuje v strede ihriska, dokáže si vypracovať v kredených priestoroch číselnú prevahu. Čo samozrejme ich dáva pod veľký tlak je efektivita v zakončení vo finalizácii činnosti v 16-ke a tam nie sú dominantní a to v podstate ukázali aj zápasy proti Švédsku a proti Poľsku, takže my sme si tie zápasy dobre zanalyzovali, takisto ako tie predtým a ja si myslím, že máme predstavu o tom, ako Španielsko hraje a čo je nutné eliminovať. Veľmi dôležité bude okrem tej obrannej fáze pridať vlastne z našej strany kvalitný prechod do útoku, podržať loptu, v podstate dostať sa do nebezpečných situácií a samozrejme byť v tých nebezpečných situáciách aj efektívny. Ďakujem. Mirko, máš ešte otázku? Ešte možno jedna, podobne ako na Mareka, že my ideme do toho zápasu s troma bodmi, oni majú dva body, nám stačí remíza, oni v podstate musia vyhrať. Je to taká mentálna výhoda? Vnímate to tak, aj keď samozrejme tá sila supera, o tom sme sa už bavili? Je to mentálna výhoda, určite áno, hlavne vo vzťahu k tomu, že oni sú pod tlakom toho, že musia skorovať. My pod tým tlakom nie sme, ale pri tej kvalite, ktorú majú a vlastne pri šanciach, ktoré si oni dokázali vytvoriť a neboli efektívni, tak samozrejme budeme musieť mať trošku aj šťastie, aby sme tým šancem, ktoré si oni vytvoria, ich eliminovali alebo im zdorovali. Ale ja som rád, že som sa tu vyjadril. My sme v skupine v takej pozícii, v akej sme. Zaslúžili sme si ju vlastne tým, že sme dokázali zdolať v prvom zápase Poľsko a či už v zápase proti Švédsku a taký istý zápas vlastne aj proti Španielsku z našej strany je o tom, že sa snažíme získať bod a v podstate splniť si vytúžený cieľ, čo je postup. Samozrejme, ten zápas takisto ako proti Švédsku ani proti Španielsku nebude hraný na remizu. Ďakujem. Ešte z tých, čo prišli, pán trenér, koľko otazníkov máte v zostave ešte teraz? Nemám otazníky v zostave. V zostave mám v podstate jasno, uvidíme po tréningu, či budú všetci zdravotne v poriadku. Čo budete hráčom pred odchodom na trávnik najviac klásť na srdce? Podľa mňa takýto zápas je zápas, ktorý hráč v živote, alebo ktorý hráč v živote neodohrá veľa. A ja som rád, že práve tí hráči a tí chlapci, ktorí sú momentálne v kádri, tú možnosť majú. Preto ten predsezónny futbal je o drine, je o každodennej práci, o strašne veľa obetovaniach a predsa len takýto zápas hrať, možno, že im dokáže vrátiť to zadosťučinenie. A ja verím, že zajtra nastúpime na zápas motivovaní, pripravení a všetci odozdáme maximum. A ja verím, že s dobrým koncom pre nás. Ďakujem vám, pán trenér. Želám vám šťastia a pekný zvyšok dňa všetkým.